Poľovníci chcú spolu s ochranármi pomáhať pri odhaľovaní vtáčej kriminality. Ochrana dravcov na Slovensku je organizácia, ktorá sa venuje tejto vtáčej kriminalite. Ja veľmi vítam iniciatívu Slovenskej poľovníckej komory. S poľovníkmi by sme mali ťahať za jeden povraz. Aj v súčasnosti polícia pátra po páchateľovi, ktorý napustil slepačie vajcia neznámou látkou. Sú to konkrétne slepačie vajcia, na ktorých je vidno vpichy po injekčnej striekačke, ktorou tam pravdepodobne bol vpravený nejaký toxín. Keď to tá samička skonzumuje, tak tie mláďatá dlhé hodiny hynú hladom a od chladu na hniezdách. Je to veľmi nebezpečné napríklad i pre poľovné psy, napríklad tieto orly skalné, ktoré aj v prírode vyhľadávajú kadávery. Ak by našiel pri tom výcviku pri voľnom lietaní takúto otrávenú návnadu, tak samozrejme pri jej konzumácii môže takisto uhynúť alebo mať vážne zdravotné problémy. Môžem povedať za všetkých poľovníkov, že budeme aktívne spolupracovať. A to aj v takej činnosti, ako je monitoring trávenia hlodavcov. Ak vytrávime hraboše, s nimi vytrávime aj predátorov a hraboš sa rýchlo vráti naspäť do krajiny, ale už tam není predátor. Návnadu môže skonzumovať aj iná zver. Rozpustné toxíny nasajú rastliny alebo sa dostanú do vody. Každý, kto je v prírode a vidí nejaký prameň pitnej vody, veľmi rád ochutná túto vodu, čiže je to veľké nebezpečenstvo naozaj pre toho človeka. Poľovníctvo má zmysel.